Volám sa Tamara Lištiaková a dnes sa s vami chcem podeliť o niečo, čo absolútne zmenilo môj život k lepšiemu. A verím tomu, že môže to zmeniť aj ten váš život. Je to odpustenie. V mojom živote je človek, ktorý mi žiaľ veľmi ublížil a v podstate do veľkej miery zničil moje detstvo. A ja som bola veľmi zatrpknutá, nahnevaná, nedokázala som ho milovať. A pamätám si jeden deň, keď som bola na záhrade v Nemecku a zrazu som počula Božie slova. Proste bolo to v mojom vnútri, prežila som to, že Boh mi hovorí, aby som mu odpustila. Pamätám si ako teraz tú reakciu, kedy som sa vysmiala Bohu, že nie, to proste neurobím, pretože to veľmi bolí. A potom prišli ešte paradoxne tvrdšie slova, keď mi Boh povedal, že nielen, že mu mám odpustiť, ale mám ho začať aj milovať. A ten môj smiech vnútorný bol ešte väčší v tej chvíli. A povedala som Bohu, že nie, toto odo mňa nemôžeš žiadať. Lenže potom som si uvedomila, že z môjho života s Bohom vyplynulo to, že ak niečo Boh odo mňa chce, tak to nie je preto, že to musím urobiť, ale preto, že je to pre moje dobro. Tak som sa rozhodla ho počúvnuť a tomu človeku som odpustila a začala postupne robiť také kroky lásky. A ono veľmi dôležité, čo by som chcela zdôrazniť, je, že vôbec som sa na to necítila. Vôbec to nebolo o pocitoch, ale bolo to o rozhodnutí. A toto je mimoriadne dôležité pri odpustení. Nie je to o pocitoch, je to o rozhodnutí, tak ako láska. A čo je také pre mňa prekvapivé je, že nie len, že ja som sa dostala von z tej klietky nenávisti, neodpustenia, zloby, ale dokonca vzťah toho človeka ku mne sa zmenil na nepoznanie k lepšiemu. A viete, ak máte takého človeka v blízkosti, z ktorého sa ako neviete zbaviť, pretože jednoducho je vo vašom živote, tak možno vás bude znovu a znovu zraňovať. To sa stalo aj v mojom prípade, ale je to o tom, že sa musíme postaviť na to odpustenie, že my už sme odpustili a nesmieme si nechať zobrať to dobré, ktoré s tým odpustením prichádza. A možno vám vystane otázka, že koľkokrát odpúšťať, tak na to ponúkol odpoveď Ježiš, keď sa ho na to učeníci pýtali. A on povedal, že 77 krát 7, čo je v podstate do nekonečna. A ono je to proces. Je to taký životný štýl odpúšťania, pretože to sa nikdy nezastaví. Takže vás povzbudzujem k tomu. Je to dobré práve pre vás, možno aj z takého sebeckého hľadiska, pretože vy vojdete do slobody, ako ja som vošla do nej. A takisto je to príkaz od Boha, pretože Boh povedal, že nám nebude odpustené, ak my nebudeme odpúšťať tým, ktorí sa voči nám previnili. A to sú vážne slova, pretože keď Boh dáva príkaz, tak to je pre naše dobro. A možno na záver ešte jeden taký obraz, ktorý mi príde veľmi silný. Predstavte si Ježiša visiaceho na kríži, ktorého ľudia ukrižovali. A on krátko pred svojou smrťou hovorí, modlí sa k Bohu, kričí na ňo: Bože, odpusť im, lebo nevedia, čo činia. Želám vám, aby odpustenie bolo súčasťou vášho života, aby ste mohli vstúpiť do slobody a urobili niečo dobré pre seba, pre ľudí navôkol a žili v slobode.